aby si presvedčil žiakov základnej školy, že majú prísť sem študovať, že práve toto je pre nich dobrá voľba, tak čo by si im povedal? Máš 30 sekúnd. A ja si myslím, že by som im povedal toľko. Ak chcete mať dobrých priateľov, ak chcete mať dobrých učiteľov, ktorí vás berú ako ľudí, tak príďte sem. Tak by som ich na 30 sekúnd zobral medzi našich žiakov, ktorí by boli vo svojej plnej najlepšej nálade a to by presvedčilo. Čo by som im mal odkázať? No, tak určite prídete, lebo zažijete to, čo ste nikde inde nezažili. Nikde inde nezažijú také silné spoločenstvo, také silné vzťahy, ako práve tu. A takisto, že nikde nezažijú učiteľov a profesorov, a tiež vychovávateľov, s ktorými môžu žiť veľmi, veľmi blízko, ktorí ich vychovávajú nielen tým, čo im hovoria, ale ich vychovávajú svojim životom a svojim príkladom. Treba prísť, vidieť, ale hlavne zažiť. Gymnázium Jana Boska môže poskytnúť silné zážitky a osobné sprevádzanie počas celých 4 rokov pobytu na tomto gymnáziu. Čo si myslím, že aj v Salesianských oratóriách na Slovensku nie vždy sa to darí, pretože tu sú tí žiaci, aspoň tí, čo sú na internáte, naozaj prítomní počas celých 4 rokov a dá sa s nimi systematicky pracovať, systematicky ich sprevádzať a prísť k nejakému konkrétnemu cieľu.